dávám na sebe, nech to nemá chybu. Ježiš. Rýchlo, máme sa trochu rozprávať? Chceš? Hej, poviem ti nejakú rozprávku na ten noc. Ale, áno? A čo by si mu rozprával? Ja ti porozprávam. Bože, toto je svaté. Peťo, myslíš si, že leguany sa jedia? Nie, nie, určite nie. Nie, nie, dajú sa? Akože Bože, toto keď uvidím. Niekde v nejakej čínskej reštike. Moje si to nestaví. Jasné. A to s týmto chvostom on nemôže ubližiť, hej? No, iba keď je väčší, ale on neubližuje určite. Lebo on je naučený na útrosti. Nepáš. Som bojil, že tam bude. Normálny škandál s ním. Príže. Toto je, ja to mám rád. Ja to chcem domov. Ne, akože... Ja vám ho nedá. Ne, ne. A čo také je? Tu je zelenina. Dobre, zoberte si ho späť. Dobre, dobre, ďakujem veľmi pekne. On je vidinožravec. Je, to je... Je, pusíkom dám ešte. Zlatý, zlatý to. Ježiš, moje nervy.